deň. Pozdravujem z Hobby Kreatív. Moje meno je Jitka Nováková. Aj tentokrát sme si v spolupráci s Galériou umelcov Spiša k projektu Open Studio pripravili takéto predvianočné dekorácie. Z tohto filcu si vystrihneme teda rôzne tvary pomocou šablón. Tu sú takéto rôzne šablóny, ktoré si môžete vyrobiť sami z papiera alebo z nejakého tvrdšieho kartónu, z ktorého potom budete obkreslovať na filc a následne si to vystrihnete. Kombinácie môžu byť rôzne, môžu byť hnedo-biele, ako je táto hviezdička, alebo bielo-hnedé v prípade tejto hviezdy. Môžeme si to urobiť z jednej strany, môžeme si to urobiť akože z dvoch strán. Takisto môžeme použiť rôzne drobné doplnky, také prímky, napríklad ako je táto hadovka na dozdobenie, rôzne hviezdičky, alebo jednoducho použijeme len jednoduché výseky alebo vystrižky z filcu. Vystrihneme si dva rovnaké motívy. Tieto jednotlivé časti k sebe môžeme robiť rôznymi spôsobmi. Buď ich zlepíme, teda nanesieme lepidielko po krajoch a časti k sebe priložíme. Lepiť môžeme silikonovým lepidlom, klasickým lepidlom na textil, prípadne tavnou pištolou. Druhá alternatíva je tá, že celé to pekne obšijeme buď nejakým skrytým stiehom alebo ozdobným vonkajším stiehom a až takto vlastne budeme potom plniť vatelínom. Keď budete pracovať s lepidlom, určite netreba ho aplikovať veľmi veľa, aby vám lepidlo nepretieklo. Stačilo by také nejaké bodky v nejakých takých medzierkách, ktoré troška necháme odvetrať a až potom jednotlivé diely priložíme k sebe. Pri aplikácii lepidla nezabudnite si nechať nejaký kúsok, teda otvor, cez ktorý potom budete vtláčať do hotového výrobku vatelín. Kým nám táto časť odvetra, môžeme si pripraviť vrchnú stranu, vrchnú dekoráciu, ktorú budeme dávať na stred hviezdy. Tiež len jemnúčko s lepidlom. Ja to dám tak, že dávam to tak proti cipom. Môžeme si tam naaplikovať ešte takúto menšiu hviezdičku. Môžeme ešte dať takúto saténovú hviezdičku do stredu. Hviezdička zakvapneme lepidielka. A priložíme. Keď nám to už troška obschlo, teda tak prevetralo sa, môžeme jednotlivé diely na seba priložiť. Dôležité je to pekne vyrovnať a jemne popritláčať, aby nám to dobre držalo. Keď nám to celé už uschlo, môžeme cez ten nechaný otvor naplniť celú hviezdičku vatelínom. Používam taký klasický vatelín, ktorý sa používa na vyplň, tuším, odevov alebo vankušíkov. Takisto môžete použiť rôzne také polyesterové guličky alebo nejakú molitanovú drť. Kto nemá, tak aj váta jednoducho poslúži. Pomáham si takou paličkou, aby som dokázala zatlačiť aj do takých tých špicov alebo tých vzdialenejších častí. A postupujeme, až kým celú hviezdičku pekne nevyplníme. Tá hrúbka toho pernička alebo toho výrobku už je na vás. Či to chcete mať také tučnejšie, baculatejšie, alebo si to necháte také ploskejšie, jemnejšie. Keď už máme celú hviezdičku naplnenú, takisto zalepíme ten otvor, ktorý sme si nechali pre naplňanie. Stačí zakvapnúť troška lepidla, nechať znovu odvetrať a potom jemne pritlačiť k sebe. Ak by sme chceli dozdobiť napríklad takýto zvonček nejakou takouto hadovkou, tak môžeme takto jednoducho postupovať, že na hadovku nabodkujeme lepidlo v nejakých odstupoch. Tiež chvíľočku necháme odvetrať. Takto to potom celé priložíme a jemne pritlačíme a necháme zasknúť. Kraje zastrihneme a to isté môžeme potom urobiť z druhej strany.
Hviezdička je hotová a ja verím, že do Vianoc sa vám podarí vyrobiť nespočetné množstvo variácií a rôznych iných perničkových dekorácií.